Takže vítajte u nového videa. Moje meno je Geist, by som sa chcel pozrieť na všetko, čo sa dialo v chráme Jediov na Kurosante počas rozkazu 66. Čo tam Anakin všetko urobil, koľko Jediov a akých Jediov porazil. No a pozrieme sa presnejšie na to, čo sme v epizóde 3 nevideli, lebo tam sme videli, ako do chrámu ide Anakin s jeho 501 legiou, ako tam kloni strelali po Jediov a ako Anakin zabil brutálne Younglingov. No ale okrem ďalších pár vecí z hologramu nič iné nemáme a pritom chrám bol plný Jediov a tak by bolo podľa mňa zaujímavé preskúmať, ako tam prebiehal rozkaz 66, lebo Anaky tam toho urobil viac, ako sme videli vo filmoch a bojoval s viacerými džedajskými majstrami, padavanmi a retiermi. No a pozrieme sa aj na veci, ktoré predchádzali tejto udalosti. No ale predtým nezačneme určite dať like na toto video. Po prípade odberaj zvonček a vám unikli aj ďalšie Star Wars videá. No a my môžeme začať. Takže na začiatok, v minulých videách rozkazu 66 som na začiatok rozobral klonov. Samozrejme bola tam Anakinová 501 legia. Ako vieme z Battlefront 2, tak keď sa vrátili na Coruscant ej nedostali inštrukcie rozkazu 66. A všetci vedeli čo majú robiť. Možno mali nejaké pochybnosti, ale nikto nič nepovedal a museli to urobiť. Tu prechádza otázka, kto týchto klonov viedol, kto bol komandér tejto legie. Bol to Rex? Nie. Rovnako ako aj v kanone, tak v legendách, Rex sa nezúčastnil rozkazu 66 na Korosante. Vieme z Clone Wars, že v tom čase bol s Asokou na ceste na Korusant, keď zajali Mola, no a oslobodili Mandalor a v tom čase, teda na Korosante, 501. legiu viedol komandér Apo. Ak neviete presne, aký je to klon, tak videli sme ho párkrát v Clone Wars, no a videli sme ho aj práve v epizóde 3, kde ho Jedi Z vážne zranil, ale a potom prežil. No, to by sme mali. Poďme sa teraz pozrieť na prvého Jedi, ktorého tam Anakin zabil. Inak upozornenie, toto video bude obsahovať informácie z legend a rôzne vymazané scény, ktoré mali byť v epizóde 3, takže nevieme, ako to ďalej bolo v kanone. V kanone máme len to, čo sa stalo v epizóde 3 a nejaké malé zmienky. No ale poďme na tie legendy. Keď s 501. legiou išli do chrámu, tak ich konfrontoval jedajský majster Jurok, ktorý stražil bránu chrámu Jediov. Ten nevedel, o čo ide a opýtal sa, že kde sú majstre, ktorí išli po Palpatina. Anakin jeho otázku ignoroval a opýtal sa ho, kde je však ty. On mu povie, že medituje v meditačnej miestnosti, lebo cítia všetci narušenie sily. Keď mu to Jurok povedal, Anakin ho zabil a tak vtral s 501. legiou do chrámu Jediov. Keďže Mace Windu s ostatnými tromi Seizitinom, Sezitinom, a Kitfistom boli mŕtvi. Rovnako tak aj Plokún, Ayla Segura a ďalší majstre boli mŕtvi a na iných planetách, lebo ich zabili kloni, s ktorými bojovali bok po boku a obi Vanziodom boli preč. Tak Anakin to nemal také ťažké v chráme, lebo buď bojoval s padavanmi alebo retiermi, občas nejaký majstrom, ale ten nebol nejako silný a žiaden Jedi som mu tam nevyrovnal jeho sile a každého tam dokázal poraziť. Ale Anakin hľadal však ty, lebo ona mohla byť hrozbou, Našiel ju práve v tej meditačnej miestnosti, ktorú spomínal Jurok. Však ty nevedela, o čo ide, a Anakin ju tak zabil, keď meditovala. Toto sme mohli vidieť vo vymazanej scéne v epizóde 3, ale je potvrdené, že toto sa stalo v kanone, no v legendách prežila. No ale Anakin sa jej chcel zbaviť, lebo bola jediná z rady Jediov, ktorá bola aktuálne v chráme, no a asi bola nebezpečná, ale nevedela o útoku na chrám a tak sa nebranila. No a tak v chráme Jediov neostal ani jeden čedaj, ktorý by sa Anakinovi vyrovnal, aj keď... Jedno ešte uvidíme na konci, ale nech neprebieham. Anakin mal tak ďalší cieľ: obsadiť maják v Jedajskom chráme, ktorý sme mohli tiež vidieť v epizóde 3. Anakin tak išiel do Jedajských archívov, kde ho konfrontovala knihovníčka Džukastanu. On jej povedal, že ho Palpatín poslal, aby mohol obsadiť maják, no a Džukastan mu povedala, že na to nemá právo, že o tom rozhoduje Rada Jedajov. Anakin ju však zabije a povie, že Rada Jedajov tu už nemá žiadnu kontrolu. Potom to tam začal bojovať s ostatnými padavanmi a retiermi, no ale ty nemali šancu a Anakin sa pokusili zadržať aspoň štítmi, ale to nepomohlo, pc prvá Legia utočila zo všetkých strán chodili skadial, všade sa dalo, no a Jediovia nemali vôbec šancu. Anakin sa ešte dostal do hangáru, kde chcel zamedzi tomu, aby nejakí Jediovia utiekli, no a to sa mu aj podarilo. No a tak, keď už väčšina Jediov v chráme bola mŕtva, tak sa Anakin rozhodol obsadiť maják. Tam nechal správu Jediom, nech sa vrátia na Coruscant a Anakin by si samozrejme na Coruscante na týchto preživších počkal, čiže je to jednoduchá pasca. No ale ako vieme, tak obývam v epizóde 3 túto správu zmenil a nariadil Jediom, nech sa schovávajú. No ale Anakin, keď zadal túto správu, tak nariadil špeciálnej skupinke klonových asasinov, nech strážia tento maják vlastnými životmi. Klonoví asasini boli špeciálne trénovaní kloni na boj proti Jediom, no a používali rôzne vybročepele, no a tých neskôr Obi-Wan musel poraziť, aby sa k majaku dostal. Anakin si myslel, že už je po všetkom a chrám dobili, ale jeden Jedi v chráme stále kladol odpor, no a ten samozrejme bol Syndralik. Ak ho nepoznáte, tak ja vám ho v krátkosti predstavím. Syndralik je veľmi silný Jedi, ktorý sa špecializoval na boj so svetelným mečom a ovládal všetky formy boja so svetelným mečom. Kvôli tomu bol pre Anakina dosť nebezpečný. Dralik ho dokonca parakrát učil, keď bol ešte padavan. Anakin tak povedal, že sa s ním vysporiada sám, keďže kloni na neho nemali. Počas toho, ako Draliga hľadal, tak mu jeho cestu skrežila najlepšia učednička Draliga Sera, ktorá mala dva na svetelné meče, ale Anakinu samozrejme s ľahkosťou porazil rozdretelým kameňom. No ale v tom... Za Anakinom prešiel práve syn Dralik a Anakin ho podpichoval tým, ako mu zabil Padavana, ale so synom to nič neurobilo a dali sa tak do boja. Tu už Anakin to nemal vôbec jednoduché, bol to asi najťažší súboj, aký odviedol v kráme Jediom, pretože Dralik dokázal mu vzdorovať, aj keď na neho použil silu, čo sa len tak nevidí a následne Anakina vyhodil z okna, no a ich súboj tak prebiehal vonku. Draligovi sa podarilo Anakinovú silu použiť proti nemu a tak ho prehodil, ale keď sa rozbehol k nemu, tak Anakin po ňom hodil jeho svetelný meč, no a džedajský majster to nestiel vyblokovať a tak zomrel. V epizóde 3 sme však videli, ako s Draligom tiež bojoval v holograme, ale nevideli sme presne ako ho zabil, takže tu máme len túto verziu z legend. No a týmto sa skončil Anakinov útok Necheram Jediov, pretože už tam žiadni Jediovia neostali. Samozrejme, zabil tam Younglingov a ostatných, ale to už bolo vo filme, to tu nebudem, no a malo ktorým sa podarilo utiecť. Vďaka tomuto bol Palpatinov zastup v moci kompletný. No a keďže Jediovia sa mohli náhodou vrátiť, ak nejakí prežili, tak to tam samozrejme strážili kloni. Časť 501. legie si dala robiť klonov, ktorých zabili, no a vydávali sa za nich, čo je dosť brutálne, že akože sa tvarili ako Jediovia, aby na seba nalákali preživších, čo by tam prešli, ale nebolo to veľmi efektívne, keďže obi to hneď prehliadol. You clones make terrible Jedi samozrejme Majak kde bola správa stále stražili klonovi asasíni no a klonov bolo vnútre chrámu celkom dosť ale ako vieme tak sa tam obi a Yoda dostali nejako bez problému a mohli zmeniť správu v Majaku no a na záver taká otázka veľa ľudí sa ju pýta že sa divia vlastne ako mohli kloni na čele s Anakinom poraziť toľko Jediov no a tu máme viac faktorov ktoré to vysvetlia napríklad v chráme neostalo toľko mocných Jediov z rady no a reálne v tom čase boli v chráme takí dvaja Jediov ktoré by mohli Anakinovi nejako zavariť a to je dosť málo. Anakin bol k tomu veľmi mocný a k tomu prešiel na temnú stranu sily, čiže bol plný hnevu a v podstate mal navrh oproti každému Jediovi, ktorý tam bol. No a kloni išli do chrámu zo všetkých strán, takže mali moment prekvapenia. Jediovia nevedeli sa obrániť proste zo všetkých strán a samozrejme nečakali vôbec, že na nich ich vlastní kloni a Anakin, čo bol hredina klonových vojen za útočia, takže netušili, čo má na nich Prísť. No a toto by bolo všetko z tohto videa, kde sme si povedali, čo sa dialo v chráme Jediho na Kurosante počas rozkazu 66. Väčšina z toho boli teda legendy. Ale ak sa vám toto video páčilo, dať like. A ak nie, napíšte, čo by som mal zlepšiť, po prepade môžete dať odber. Ďakujem aj členom za podporu, no a my sa uvidíme na budúce. Ani vás práca sila.